preto som prišiel, aby som sa stretol so zástupcami Farského radov, aby sme sa o tejto veci poradili. Ja som túto žiadosť predložil Kňazskej rade Spišskej diecézy, ako mi to káže cirkevný zákonník, pretože to mám pýtať rádu od kňazom, ktorý ešte nesmú vás, takže mohlo by sa to tak ako doteraz. A že môj nástupca, náš pán dekan, že zažije v novej farnosti toľko radosti,
a duchovnej poteky, ako som zažil ja. Buďte nám vítaní. Bratia a sestry, je potrebná vysvetlenie duchovnej vedenie a správovanie farnosti môže byť rovnaké práva a povinnosti až na to, že biskup, keď chce robiť práva, musí dávať vždy postup podľa kodexu kanonického práva, kdežto administrátora môže skôr preložiť. Za to taky sme boli všetci ustanovovaní ako správca farnosti, pretože keď sa nevyzvolí niečo cirkevnému tajomníkovi alebo to musí do strany alebo vlády, tak veď hľada šikovali na iné miesto. Aj máš teraz nový duchovný otec alebo stále nový bol už tu administrátorom správcom farnosti. Podobne ho hovorilo väčšou farnosťou. Zdravotník povedal, si požiadal menšiu farnosť. A v Ťažkej Lade som predložil návrh, aby Suchá Hora bola farnosťou, nie filiálkou farnosti Hradovka. Preto teraz najprv vám prečítam dekret o zradení farnosti Suchá Hora. František z Božej milosti a rozhodnutia Svätej stolice, myšský biskup. V zmysle kánona 515, paragrafu 2. kodexu kanonického práva a po počutí mienky presbyterskej rady Spišskej diecézy platnosťou od 1. júla 2006 zriadujem v Spišskej diecéze novú farnosť Suchá Hora, ktorá bola doteraz filiálkou farnosti Hradovka. Kostol Krista Kráľa ustanovujem ako farský. Spiskom potrady dňa 15. júna 2006. Je to historická udalosť pre túto farnosť. Zároveň leží tam dekret o menovaní nového kráľa. Týka to sa dekánu rímskokatolícky pastorátor Trstená. V vašom písomnom zrieknutí sa Císarárovo proste Trstená mením vaše doterajšie pôsobisko v ulici Pánovej a v zmysle kánona 523 kodexu kanonického práva vám vytruje miesto práva novovzniknutej farnosti Suchá Hora s účinnosťou 1. júla 2006. Na určené miesto nasledujúce v stanovenom termíne a prevezmite správu farnosti od vysokoprostredného pána Jozefa Kolmena zápisnične projmu. Do úradu vás v zmysle kánona 527 kodexu kanonického práva a liturgických predpisov uvedie ako miestny ordinár v Okrskom kostole počas bohoslužby 1. júla 2006. Pripomínam vám, aby ste v zmysle kánona 534 v nedeľa odkázané sú tým nezanedbali povinnosť obetovania sa tej omše za ľud. Na novom pôsobisku vám želám veľa Božích milostí, aby ste mohli pokojne pracovať pre blaho a zelených nesmrteľných duší. Podľa spomínaných liturgických predpisov teraz nový kráľ zloží prísahu vernosti. Ja ich Andra, predstavím úradu som, že vo všetkom, čo budem hovoriť alebo konať, zachovám vždy jednotu s katolíckou cirkvou. Svedomito a verne budem plniť svoje povinnosti voči cirkvi
tak všeobecnej ako aj partikulárnej, ktorej som podľa právnych predpisov povolaný konať službu. Pri vykonávaní svojho úradu, ktorý mi bol zverený v mene cirkvi, zachovám poklad viery neporušený a verne ho budem podávať a vysvetľovať. Preto sa budem chrániť každého učenia, ktorému odporuje. Budem dodržiavať a podporovať stanovený poriadok spoločný celej cirkvi a budem dbať o zachovávanie všetkých cirkevných zákonov, najmä tých, ktoré sú v kódexe kanonického práva. Kresťanskou poslušnosťou budem prijímať, čo posvetní pastieri vyhlásia ako autentickí učitelia a hlásatelia viery, alebo nariadia ako správcovia cirkvi, a verne budem pomáhať diecéznym biskupom, aby sa apoštolská činnosť, ktorá sa má konať v mene a z poverenia cirkvi, vykonávala v spoločenstve s cirkvou. Nech mi v tom Boh pomáha i sväté Božie evanjelia, ktorých sa rukami dotýkam. Powiedli jeszcze robi parę geografii swojej pracy studiów, a rozwiązanie wielu. Bracia, sestry, uznajmy swoje dzieci, abyśmy mogli wszyscy są znani z świetnym sławem. Wyznałam Wszechmocnemu Bogu i wam, bracia, sestry, że są teraz zresztą wyświętami słowami a skutkami, a zaniedbawani dobrego. Moja wina, moja wina, moja wielka wina. Preto prosím błogosławenú Mariu Śpiewanú, všetkých aniołov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Niech nam wielkie odpuści, a wywiedzie nas do żywota wiecznego. Amen. Oh,
veky vekov. Čítanie kníh žalostného. Pán zničil bez milosti všetky Jakubove díky. Svojou hnevou stvoril pevnosti ľudskej céry, zrazil na zem, potopil jej kráľovstvo a kniežatá. Na zemi srdce, samotní starci sionskej céry, na hlavu si búsi popol, dobre sa vymyslel. Až po zem si zvesili hlavy Jeruzalské Panny. Oči má spadnú z rozstroj, vnútro sa mi kúži. Večer mi na zem teká pre nešťastie dcery môjho ľudu. Nemluvňa, i dojča hynú na uliciach mesta. Pravia svojim matkám, kde je pšenica a víno? A padajú ako prehodnuté po uliciach mesta, vyďucujú dušu v lone svojich matky. Komu ťa prirovná? Komu ťa pripodobní, dcera Jeruzalema? S kým ťa porovnám? Ako ťa poteším? Áno, dcera Siona. Tvoje nešťastie je veľké ako more. Kto ti pomôže? Tvoji proroci ti ako videnia zraveli očia a húbosti. Tvoji zloči neodhaľovali, aby zvrátili svoj osud. Zraveli ti videnia, klamstva a podvodu. Zo srdca volaj Pánovi, obránca dcery Siona, ako popol vylievaj slzy po dni v noci. Nedopraj si odpočinok, nech ťa nezaviera zrenica tvojho oka. Staň a nariekaj v noci, na začiatku každej nočnej stráže. Vylievaj svoje srdca ako vodu pred tvárou Pána. Zvíjaj k nemu svoje ruky za život svojich detí, ktoré vynú od hladu na rohoch všetkých svojich. Počuli sme ich, počuli sme. Bohu vďaka. Amen.
a niesol naše choroby. Keď Ježiš vošiel do Kafarnauma, pristúpil k nemu stotník s prosbou: Pane, môj sluha leží doma ochrnutý a hrozne trpí. On mu povedal: Prídem a uzdravím ho. Stotník mu odpovedal: Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a môj sluha uzdravie. Lebo aj ja som podriadený človek a mám pod sebou vojakov. Ak za ktorému poviem, choď, on ide, inému choď, príde. A svojmu sluhovi urob to a on to urobí. Keď to Ježiš počul, zadivil sa a povedal tým, čo ho sprevádzali: Veru hovorím vám, takú vieru som nenašiel u nikoho v Izraeli. A hovorím vám, že prídu mnohí od východu a západu a budú stolovať v nebeskom kráľovstve s Abrahamom, Izákom a Jakubom, a synovia kráľovstva budú vyhodení von do tmy. Tam bude plač a škrípanie zubami. A stotníkovi Ježiš povedal: Choď a nech sa ti stane, ako si uveril. A v tú hodinu jeho sluha ozdravel. Keď potom Ježiš vošiel do Petrovho domu, videl jeho svokru ležať v horúčke. Dotkol sa jej ruky a horúčka ju opustila. Hneď vstala a obslúžila ho. Keď sa zvečerilo, priniesli mu mnohých diablom posadnutých a on slovom vyháňal duchov a uzdravoval chorých. Tak sa splnilo, čo povedal prorok Izaiáš: On vzal na seba naše slabosti a niesol naše choroby. Počuli sme slovo Pánovo. A diakonskej službe, veriaci všetky bratia a sestry. Dnešné prvé čítanie je odozvou na prvé čítanie včerajšie. Ak ste boli, a ktorí ste boli včera v kostole, čítalo sa tam z druhej knihy Kráľov o tom, ako kráľ Nabuchodonozor dobil Jeruzalém, odvliekol Izraelitov do zajatia babylonského, ktoré trvalo 70 rokov. Iba niektorí sa zachránili, medzi nimi aj prorok Jeremiáš. Prorok Jeremiáš totiž napomínal ľudí, aby sa nepúšťali do boja Nabuchodonozora. Skôr, aby prijali jeho podmienky, lebo keď sa pustia do boja s ním, nepochodia. Izraeliti sa totiž spoliehali na pomoc Egypta, ale Egypt im nepomohol.
Jeremiáš, keď ich napomínal, hnevali sa na neho. Nechceli počuť jeho hlas, vysmievali sa mu, bábali ho aj do väzenia, pretože im bol nepríjemný jeho hlas, jeho slova, ktoré hovoril ako Bohom vyvolený prorok. Na to doplatili a veľmi zle. A preto, keď sa toto stalo, že Jeruzalém bol zničený, prorok Jeremiáš napísal žalospev, z ktorého sme dnes čítali po prvé čítanie. Komu ťa prirovnám? Komu ťa pripodobním, dcéra Jeruzalemská? To je výroben jeden tej žalosti, nad ktorou vyjadruje prorok Jeremiáš. Bratia a sestry, prenesme to do duchovnej oblasti, lebo všetko, čo je v písme napísané, ako hovorí svätý Pavol, nám na poučenie je napísané. Aj my máme ústavične veľkého nepriateľa. A to je hriech v každej jeho podobe, akýkoľvek. V rôznych situáciách, v rôznych dobách, rôznym spôsobom nás hriech ohrozuje. Hriech na nás číha, chce nás dostať a sľubuje nám záchranu. Sľubuje nám výhody. Len si zoberme dnešné médiá, ako nám predkladajú nové modely života, nové štýly života, ktoré sú ďaleko od života evanjelia. Konzum, zážitok, kariéra. To sú veci, ktoré nám dnešná doba cez liberálne médiá predkladá. Peniaze, zážitok, úžit dňa, hovoria ako kedysi pohania, lebo zajtra už nemusíš žiť, preto musíš aj dnes. Aj Pán Ježiš hovoril o tejto veci, ale celkom ináč. Keď ten bohač sa uváhoril na tom, koľko má, a Boh mu hovorí blázon, ešte dnes požiadajú tvoju dušu od teba. A to, čo si nashromaždil, či je duš? Tu je skutočná pravda, bratia a sestry. Nová dobrá liberalistická nás neodvádza priamo od náboženstva, ale náboženstvo a jeho hodnoty znehodnocuje v našich očiach. Rodina, manželská vernosť, čistota predmanželská, hodnota ľudského života, každého, aj toho handicapovaného, postihnutého, aj toho nenarodeného, aj toho, ktorý je už nemládny. Tak ako sa presadzuje do spoločnosti potrat alebo eutanázia, že skoro sa nám to stáva priateľným. Prečo sa ma ten človek trápi? Ukončuje jeho trápenie. To je také láskavé, sugestívne. A je to proti hodnote ľudského života, ktorému treba ináč pomôcť, ako mu pichnúť smrtiacu injekciu. On na to čaká, aj nás to môže postihnúť. Manipulovanie s embryami, a s tým súvisí aj umelé oplodnenie, ktoré sa stalo tiež takým
priateľným spoločnosti. Ale jedno úspešné ovládenie stojí aspoň 8 až 10 potratov Emily, ktoré budú zničené. Bratia a sestry, nám sa treba zamýšľať nad hĺbkou zloby, ktorá sa nám predkladá v takejto priateľnej podobe. A kto nás potom poučí? Kto nás bude vystrihať pred týmto nebezpečenstvom skazy? Lebo tu nie je len o zničenie náboženstva, ale vôbec kultúry človeka. Veď dnes ľudia radšej pozerajú show, ako by si niečo hĺbšie prečítali. Kde to spejeme? Takže sme ohrození tým Nabuchodonozorom modernej doby. A Boh nám posiela prorokov. Pán Ježiš ustanovil apoštolov, ustanovil cirkev. Všetko, čo som počul od Otca, som vám povedal, hovorí Pán Ježiš apoštolov. A potom ich posiela, idte a učte všetky národy, až do konca sveta. To znamená, že apoštolovia majú svojich nástupcov, apoštolov a kňazov, ktorí sú posielaní tými nástupcami apoštolov, biskupmi, aby viedli po tej správnej ceste, aby ich krstili, aby sa takto stali Božími detkami, aby im sluhovali sviatosti, predovšetkým Eucharistiu, ktorá je chlebom života, toho nadprirodzeného, toho vnímavého, toho chápavého života, nezážitkového. Aby ohlasovali Božie slovo, ako ten prorok Jeremiáš. Či sa to niekomu páči, alebo nie. A tak aj keď uvádzam nového farára do tejto novej farnosti, treba si uvedomiť, že je to posol, ktorého cez biskupa posiela Pán Ježiš. Tak ako poslal Jeremiáša, keď na začiatku otvoríme knihu Jeremiáša, trocha vspieraš, že je mladúčky. Ach, Pane, keď ja neviem hovoriť. A Pán mu hovorí, nehovor, že si mladúčky, lebo pôjdeš všade, kde ťa pošlem a povieš mi všetko, čo ti prikážem. Lebo s tebou som ja. Takže my, bratia a sestry, Ježiš je s nami. Ježiš nám dáva chápavosť, aby aj prorok, teda kňaz, biskup, správne ohlasovali Božie slovo. Aj všetkým poslucháčom otvára srdcia, aby ho vnímali, tí, ktorí ho vnímať chcú. Nezatvorme proroka do väzenia. Nevysmievajme sa mu, obrazne povedané. Český katolický novinár nedávno čítali, že církev sa stala takým paskovacím panákom. Každý si odrie nos o církev. A nám sa to niekedy aj tak sugestívne chytá a tak zapochybujeme. Takže buďme verní, otvorení a vnímajme Božie slovo. Majme srdce chápavé, ktoré túži poznať pravdu. Čítajme si Božie slovo aj doma, aj náboženské, meditatívne, poučné knihy. Nepozerajme stále ten televízor, lebo nám skoro vždy čosi zlého povie, málo keď je tam niečo dobrého. Takže, bratia a sestry, tu je poslanie kňaza, ako som povedal, starostného u vás, aby vám
nájdeme pravý zmysel života, ktorý je v čomsi inom ako len zážitku, konzume, ktorý spočíva poznatý, pravdy, vnímaný takého duchovného, osobného uspokojenia, že som šťastný, Pane, že si ma oslovil a že si mi dal možnosť stať sa tvojim dieťatom a počúvať tvoje slovo. Takže všetci sa tešme, že tu bude nový ohlasovateľ Božieho slova a vysluhovateľ sviatosti, ako tomu hovoríme, Božích tajomstiev. Ešte jedna myšlienka. Dnes sa zajtra nie len Prevoča, nie len naša diecéza, nie len východné Slovensko, ale celé Slovensko, ale zo zahraničia aj z Poľska prichádzajú mnohí pútnici na Mariánsku Horu. Spojíme sa s nimi, ktorí tam nebudeme, a prosme Pannu Máriu, aby nám bola vzorom viery, učiteľkou viery, ako je nazval pápež Ján Pavol II. Aby nás chránila pred tým zlom, ktoré na nás číha. Ona je naša matka a matka vedie svoje dieťa za ruku. Aj my jej podajme túto ruku tam, kde bezpečí. Áno, západ. Ja, Michal Ondra, pevne verím a vyznávam všetky a jednotlivé pravdy, ktoré sú vo vyznaní viery. Verím jedného Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. Verím jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, Boha z Boha, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nie stvoreného, jednej podstaty s Otcom. Skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu dostúpil z nebies. A mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma
a vystúpil do neba, sedí po pravici Otca a znova príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. Verím Ducha Svätého, Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna. Jemu sa zároveň s Otcom a Synom zdáva poklona a sláva. On hovoril skrze prorokov. Verím jednu svätú katolícku a apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Pevne verím aj všetko to, čo obsahuje napísané alebo tradované Božie slovo a cirkev slávnostným vyhlásením alebo riadnym a všeobecným učiteľským úradom predkladá veriť ako Bohom zjavené. Pevne tiež prijímam a pridržam sa všetkých a jednotlivých práv, ktoré cirkev predkladá s konečnou platnosťou učení viery a mravov. Okrem toho, s nábožnou podriadenosťou vôle a rozumu prijímam učenie, ktoré ohlasuje rímsky pápež alebo kolegium biskupov, keď vykonávajú autentický učiteľský úrad, hoci nemienia vyhlásiť toto učenie s konečnou platnosťou.
neohrozene hlásal Božie slovo, ochotne slúžil svojmu ľudu a tak slovom i príkladom prispieval k rastu Kristovho kráľovstva. Pozdvihni na oltár biskupa Jána, aby príklad jeho oddanosti a kuštovskému stolku povzbudzoval aj nás vo vernosti a láske k cirkvi. Tvoj syn nám dal Pannu Máriu za Božia kráľovnu. Daj, aby sme s priemateľskou ochranou pomáhali pokušenia, zmáhali sa šťastia a bezpečné kráľovstve k Tebe do nebeskej lásky. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Samuela i vaša rozveka zanúbila, Boha Otcu Všemohúceho zemu. Nech Pán pridal vedu svojej rúk, na chválu a slávu svojho mena, a na život nám a celej svätej cirkvi. Pane, Svätý Otče, Ty posvetuješ našu myseľ svetou viery. Daj nech nás dary, ktoré Ti prinášame, a modlitby, ktoré prednášame, na výhovor dobrotivej matky vykupiteľa, tvorbia stálými vo viere a vytrvalými v láske, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Za nespočetné zástupca drogy lásky a milosti, ktoré si mi osobne urobil na preblahoslavenej Panne Márii. Veď jej sa nedotkla ani nákaza prvotnej viny, ani nepoznaná porušenie v hrobe. Jej panenstvo nechalo nedotknuté, stala sa nádhernou komnatou, ktorej vyšiel Kristus, svetlo národov a všetkých cirkví. Preslávny honor viary kapot, nádej veriacich a ochranky a vierní, preto to zástupní anielov a svätých, aj my pútnici do nebeskej vlasti, ustavične ťa oslavujeme a radostne voláme. Za všetkých na odpustenie
novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Akým očakávame nehodný príchod, prinášame ti so vzávaním vďaky, údroživú a svetú obetu. Hľadní prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, nakon Duchom Svätým, aby sme boli Kristovi jedno telo a jeden duch. Jednu svetú urobí z nás ustavičnú vetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo svojimi vyvolenými, najmä pre blahoslednou Pannou Máriou, Božou rodičkou, svätými apostolmi a státnymi učiteľmi, s našimi vierozvestami, svätým Cyrilom a Metodom, a so všetkými svätými, ktorí nám ako úplne ustavične pomáhajú svojim porodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech sa to do nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Po viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, svojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Františka i jeho pomocných biskupov Andreja Štefana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si shromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztrátené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že ani sa tam s nimi budeme na veky radovať svojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého ste dodávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a Kristovi, máš ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu vo všetkých veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, však sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmenujeme Pána.
Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom. I očakávame splnenie blaženej nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Nehľad na vaše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
modlíme sa. Bože, Ty si mnohorakým spôsobom prítomný vo svojej cirkvi. Dávame Ti vďaky za sviatosť, ktorú sme prijali a pokorne prosíme, aby sme pod ochranou preblahoslavenej Panny Márie splnili na zemi príkazy viery a tak si zaslúžili požívať Tvoju slávnu v nebi. Skrze Krista nášho Pána. Teraz hovorí Pán váš nový Pán Pán. Milé sestry, 16 rokmi a 3 mesiacmi. Keď sa stával obraz z tejto farnosti do Brstenej, ste mi spievali cečenie volajúc Čierna háju. Všetci som prišiel. Oče, ty to bude dobře? Amen. Pomôžem. Ale budeme się snažiť srdci vás, aby to bolo lepšie. Som k vám ako váš nový apel tejto farnosti. Ďakujem otcovi biskupovi, že ma naslal a skúril služby. Túto službu chcem naozaj vykonávať tak, ako to žiada náš kňaz Ježiš Kristus. Ľudia, máme slabosti, máme nedostatky, ohraničuje nás všeličo. Čas, priestor, aj naše zdravie, ešte nejaké vonkajšie, ale všetko sa budeme snažiť dať do súladu tak, aby sme rástli vo viere, v láske, aby sme naozaj stávali sa čoraz väčšími Božími dietkami. Toto je úsilím a mojou úlohou. Chcem predovšetkým budovať duchovné chrámy. Tak už viete, mám pod sebou aj úlohu staviť i také, nielen skutkovu, ale mám tu také centrum duchovného života, teda spoločné centrum farnosti skup z domu. Tomu si už povedali ešte, že teraz tak krátkosti pripomínam. Naozaj, ja myslím, že spoločnými silami zvládneme všetko. Keď je dobrá vôľa, porozumenie, ochota pomôcť, poradiť, keď sa budeme navzájom počúvať a rešpektovať, keď budeme skutočne mať jeden cieľ, ideme k Otcovi. Toto je heslo nášho života a toto je heslo môjho spôsobenia medzi nami. Milí moji, dívali, veriaci, chcem vám poďakovať za úprimnosť i za vašu vieru, ale i za snahu rád duchovne. Lebo skutočne je prvotný deň okolo 100 detí na svätej omši. To nie je maličkosť a nie je to odkryt neviditeľné. Teraz, keď už bude váš oslovený duchovný pastier nad vami je, i ďalej pokračujte v tom duchovnom raste. I ďalej zveľaďujte prítomnosť Krista vo svojich rodinách a zasievajte do svojich detí vieru, aby z tých detí vyrástli skutočne ozajstní kresťania a ľudia viery 21. storočia. Chcem vám poďakovať za vaše modlitby, za vaše porozumenie, za vašu pomoc. A prosím vás
neprestávajme sa vzájomne odporovať modlitbami jeden druhého. Veď dneska nám zostáva v hľadovke. A myslím si, že budeme sa stretávať či už po vašom bývalom farskom kostole, alebo ja prídem medzi vás, aby som i ja sa povzbudil vo viere, aby sme sa jeden od druhého povzbudovali a poučovali. Nož nie božský spasiteľ vám dá dostatok síl a vášmu novému duchovnému otcovi, pánu dekanovi prajem hodne síl, zdravia telesného, duševného, aby bol silný a viedol vás všetkých za Ježišom. Ako spomenul, nebude to jednoduché, veľká úloha pred vami, ale ako povedal, že spoločným je človeka od dár vládnych všetkých. Ako som vám prisúkoval v minulosti, že taká dedina, takej viery, takého náboženského úsilia, že si zaslúži mať vlastnú farnosť, vlastného farára. Už dnes sa to uskutočnilo, na do budúcich rokov mi vás Pán sprevádza požehnaním a milosťou. Milý náš duchovný otec Jozef, milý pán Kaplania, milí Združenia Mariánskej mládeže Slovenskej, srdečne poďakovať za to, že ste nám vždy vychádzali v ústretí, pomáhali nám, ale aj za vašu modlitby, Sväté Omše, a za každé dobré slovo, ktoré ste nám vlievali do našich srdc počas uplynulých rokov. Budeme sa za vás modliť a prajme vám, aby vás aj naďalej sprevádzal Duch Boží, aby vás Pán naplnil mojimi milosťami a ochraňovala naša nebeská Matka Panna Mária. Príjmite od nás svedčnosti túto pustné písmenie Pani Márie, ktorá je našim vlastným telom, a prosíme vás aj my o modlitbu za našu mládež a celú našu novú farnosť a pravda. Úprimne blahoslavnosť. Môj Bože, Ty ohnisko si tej paraboly extrémov, čo diahne, čo nekonečná a nebo spája so zemou. Najpokojnejší otec biskup, pán dekán, silný monsignor, duchovní otcovia, milí prítomní. Dovolila som si citovať slova básnika Svetoslava Vajgla, lebo hoci žijeme etapu komplikovaných spoločenských vzťahov a hodnot, predsa máme ľudí, ktorí nosia a realizujú túžbu svojich nebozobrenov a zažívajú kontakt s ohniskom lásky Božím srdcom. Dnešný deň bude v dejinách našej obce dňom, v ktorom sa zviditeľnila hodnota večnosti a do úzadia ústupky ponúky času našich vraj moderných dní. Za tento okamih patrí dnes po trojjedinom Bohu pre poďakovanie vám, otec biskup, za ustanovenie farnosti Suchá Hora. Tiež vám úprimne zo srdca ďakujeme aj za prvého farára, správcu našej farnosti, ktorým sa stal náš dôstojný pán dekan. Vás, pán dekan, opäť po 16 rokov srdečne vítame tu medzi nami Gorolami. Vítajte, cíťte sa medzi nami radostne a dobre, ste doma. Ale chceme srdečne poďakovať nášmu doterajšiemu duchovnému otcovi,
vám, pán farár, môžeme ďakovať za to, že sa s nás stali Trpigorami. Nieraz ste nám to pripomínali. Ďakujeme vám za každé slovo, ktorým ste nás prevádzali a povzbudzovali. Nech vás za to odmení sám náš Pán. Pán kaplan, hoci ste medzi nami boli iba rok, učenie je ťažké, lebo sme si na seba veľmi zvykli. My vám prajeme, aby vaše pôsobenie v novej farnosti bolo požehnané a vždy pod ochranou našej nebeskej Matky Panny Márie. Ešte raz všetky úprimne vám zažalujem. Biskup nemá farnosť, nemá kde sa dívať. Rokom som tu a videl sa vašom vôľu, že chcete postaviť českú budovu a pochodne ste sa postarali o to, aby mali kde sa dívať a ju nasledovať a to sa rozhodí o túto farnosť. Pravda, západárskej budovy je ešte v začiatkoch, ale to s strašnými silami a povedením
Otca, ktorého som ustanovil a ktorý už má skúsenosti stavebníctva, že to dokážete. A potom chcem prehnať novú postupov. Odpúšťam nového duchovného Otca do vašej pozornosti, lásky a poslušnosti. A ktorý vás doteraz viedol, ďakujem za službu, ktorú v rámci diecézy farnosti odkázal. Teraz chceme spoločne požehnať stavníctvo a základný kameň projektárskej budovy a bude záverečné. Tento organizačná postavka, ktorý ministranti budeme víc chlapom všetci naozaj možné také miesto. Biskup na základný kameň novej horskej budovy a tam budeme si na úžernanie, aby to nehlo. Pán s vami, s duchom tvojim. Modlíme sa, Bože, Ty svojou svetosťou prenikáš celý svet a nie je miesta, kde by sa neoslavovalo Tvoje meno. Žehnaj svojich synov a dcéry, čo darmi i vykonanou prácou pripravili toto miesto, na ktorom bude stať farský dom, spoločný dom celej
Svätej farnosti, ktorý bude spájať mysle i srdcia tvojich veriacich, aby ťa mohli spoločne chváliť a pripravovať sa i zúčastňovať. Pane, Svätý Otče, tvoj syn narodený z Panny Márie je podľa proroka kameňom, ktorý sa bez ľudského pričinenia spustil z vrchu a podľa apoštola je nezmeniteľným základom. Požehnaj tento základný kameň, ktorý položíme v jeho mene a daj, aby on, ustanovený za počiatok a cieľ všetkého, bol aj na začiatku rozvoji i dovršení tohto slovitného diela, lebo on žije s tebou a kráľuje na veky vekov. Amen.
zdrowie. Zdrowie, no tak zdrowie. Na zdrowie. Jak się robi? Martin, Jożo. Tam zakład sami, który musicie raczej chceć, że musicie żony pisać to nie wiem, ale ci gadam, stary Wojciech zgadał, żeby robił stronika, on to nie wie. No? Ale nowe cały to tam zaczyna surowe sami. Ty modre weźmiecie, ty modre albo czarne. Obrać czarne, to nie musi, no. Ja mam, wiecie, jeśli możecie ty modre, albo ty czarne. Takie zapre sobie, sama sobą, co nie było.
pomyślał, a za twoje wymyślanie, to ci się nic nie dostanie. Už to, čo tu horania slúbili pánu biskupovi, keď ustanovoval farnosť, že postavia farskú budovu, vidíme, že sa začalo pomocou Božou realizovať. Sme na začiatku, ale pomaličky stavba rastie, dostávame sa do zeme a dúfam, že všetko sa podarí tak, ako sme si predsavzali. Samozrejme za pomoci všetkých veriacich našich okolí. Určite pomocou Božou. Thank you.